Hľadáte rodinný dom s krásnym pozemkom, no ceny domov vás od akejkoľvek kúpy odradzajú? A čo keby som vám ukázal domček, ktorý sa nachádza len 20 minút od Košíc a môžete ho mať za cenu trojizbového bytu? Nachádza sa v obci Torňož Nemety a teraz vám ukážem, že je to naozaj len náskok. Tak vidíte, trvalo nám to len 15 minút a už sme tu. Tuto ulicu by sme mohli pokojne nazvať aj Košickou, pretože tu žije komunita samých Slovákov a vy môžete byť jedným z nich. Dnes vám však predstavím štvorizbovú novostavbu s pozemkom 527 m štvorcových, ktorý spĺňa požiadavky každej modernej rodiny. Podlahová plocha domu je 110 m štvorcových a bol dokončený len minulý rok, takže jeho stav môžeme nazvať ako novým. Krásne prestrané tri izby, moderná kúpeľňa a otvorená obývačka s kuchyňou tvoria funkčnú dispozíciu a tá vonkajšia 22-metrová terasa s výhľadom na celý pozemok je proste dokonalá. V okolí sa nachádza len minimum domov a to vám zabezpečí maximálny kľud a súkromie. Táto oblasť sa stáva veľmi obľúbenou hlavne pre Košičanov, tak využite túto jedinečnú možnosť. Je to úplne jednoduché. Stačí mi len zavolať.